Ahojte kamaráti, v dnešnom videu by som vás chcela vyzvať k spoločenskej angažovanosti a k iniciatíve. Ako som už spomínala v predošlom videu, ktoré sme natočili pred niekoľkými mesiacmi s mojou kamarátkou, ide nám o zavedenie 7 vrchov, konceptu 7 vrchov v spoločnosti, teda do praxe. Momentálne hľadáme dobrovoľníkov, ktorí by teda vyplnili náš tím. Ide konkrétne o hlavne administrátorov, minimálne jedného administrátora našej updatenutej webky, teda webky, ktorá sa bude aktualizovať. Momentálne taktiež hľadáme blogerov do každého vrchu na aktívne pridávanie blogov na stránke denne, aktívne, čiže nie, že jeden blog za nejakú dlhšiu dobu, ale naozaj aktívne, pravidelne prispievať. Taktiež hľadáme fotografov, možno niekoho, kto bude natáčať videá alebo pridávať iné obsahy na našu webku. Táto stránka by mala fungovať ako sociálna sieť alebo nejaká taká interaktívna sieť. Ďalej vlastne ešte nebudem prezrádzať, ale teda máme sa na čo tešiť. V našej spoločnosti niekedy naozaj chýba taká aktivnosť a všímame si tu veľakrát, nie som sama, s kým sa rozprávam o tom, že je tu taká ako keby pasivita, nevšímavosť jeden voči druhému, čo by naozaj medzi kresťanmi asi nemalo čo hľadať. Preto teda vás pozývam k zapojeniu sa do tejto služby, dobrovoľnej služby, a teraz moje skúsenosti, naozaj veľa dobrých vecí vyrastá z nejakého počiatočného zápalu niekoľkých dobrovoľníkov, šialencov, ktorí jednoducho sa zapoja svojim voľným časom, priložia ruku k dielu, možno pol hodinkou týždenne, alebo jednoducho čím viac nás bude, možno tým menej budeme potrebovať možno aj toho času na jednotlivé aktivity. Naozaj vás len vyzývam, spojme sa, pozbudzujem vás k tomu. Môžeme zmeniť veľmi veľa, pretože v našom projekte, teda zopakujem, čo som hovorila v minulom videu, teda celý cieľ, aký je projektu. Cieľom projektu je naozaj zmena v spoločnosti prostredníctvom premeny myslenia ľudí, a čo je dôležité, nie z hora na dole, ale z dola nahor. Chceme to spraviť aj prostredníctvom teda spájania ľudí, networkingu, o čom práve teda hovorím. A tá zmena z dola nahor, ide o to naozaj, že môžeme my ako obyčajní ľudia toho zmeniť veľa, možno viac než si myslíme. Naše skutky každodenne majú veľký dopad a môžeme ovplyvňovať veci. Ešte teda nakoniec vymenujem tých 7 vrchov, do ktorých sa teda môžete zapojiť ako dobrovoľníci z počiatku. Teda. Je to teda umenie, zábava, patrí tam aj šport možno, média, biznis, rodina, cirkev, vzdelávanie a vláda. Každá táto oblasť má samozrejme ešte svoje podoblasti, takže, ale také akože základné mienkotvorné oblasti sú týchto 7 vrchov. Poprosím vás teda o takú angažovanosť a zapojenie sa. Môžete mi písať na môj e-mail lucia.samelova@gmail.com alebo bozyludgedeon@gmail.com. Taktiež si ma môžete vyhľadať na Facebooku. Chcela som ešte niečo povedať, ale myslím, že som to práve zabudla. Tak teda vás vyzývam, priatelia, spojme sily pre Slovensko. Thank you.